Ahojte, volám sa Martin Hunčár a som šachový tréner a dnes pôjdeme spolu potrénovať. Chcem vám povedať jeden môj príbeh. V roku 2014 som navštívil Mianmarsko, alebo teda iný názov pre tú krajinu je Barma. Veľmi divoká krajina, do ktorej cudzinci prichádzajú na dovolenku len do takých tých turistických destinácií. Ale ja som šiel hlboko do vnútrozemia navštíviť taký kmeň, o ktorom nebolo veľa známostí. Bola to taká veľmi zvláštna prieskumná misia. No a keď som tam šiel, bola tam krásna príroda, niečo medzi slovenským rajom a avatarom. Úzky chodník, priepasti podo mnou, priepasti z jednej strany, z druhej strany. No a keď som tam na tej motorke šiel do toho kmeňa s veľkými očakávaniami, aké to bude, na tých zastávkach ma dosť odhovárali. Ešte také tie civilizovanejšie osady, že aby som tam nechodil. Ale ja som bol pevne rozhodnutý, že tam idem. No a keď som tam dorazil, tak žiaľ tie obavy tých civilizovaných osad, kde som si robil zástavky, sa naplnili, pretože ma zajali a títo ľudia na konci sveta boli dosť nelútosní, nemilosrdní a jeden z nich takou lámanou angličtinou mi dal tri možnosti. Poprvé, že môžu ma zabiť hneď, tak to som vylúčil. Druhá možnosť bola, že si môžem zachrániť život v nejakom súboji na život a na smrť s nejakým ich udatným bojovníkom. No a tretia možnosť bola, že si zahrám s nimi humalalu. No tak proces eliminácie zafungoval, takže skončili sme pri humalalu. Vôbec som netušil, čo to bude, no a zrazu ma doviedli na také otvorené priestranstvo a tam bola jedna obrovská šachovnica. No tak som sa potešil. No a začali zrazu donášať veľké drevené figurky a všetko to vyzeralo ako na šach, takže moje pocity vo vnútri vzrástli ešte viacej, všetko tam bolo, pešiaci veže. Boli tam nejaké zmeny, namiesto jazdca tak tam bol had. To som si hovoril, že fúha, no ale hadov je v Mianmarsku veľmi veľa, tam si môžete byť skoro istí, že keď stúpnete vedľa chodníka, tak vás to uštipne. Takže namiesto jazdcov boli hady, našťastie to ťahalo ako náš jazdec, to bola teda dobrá správa. Namiesto dámy bol šaman, ženy tam nemajú príliš veľkú hodnotu, takže to sa im celkom nehodilo do tej hry, takže dobrá správa samozrejme pre mňa bola tá, že ten šaman ťahal tak ako naša dáma a jazdec, a teda ten had ťahal ako náš jazdec. Takže vysvetlovali mi tam tie pravidlá, ja som sa tváril ako, že to neviem, ale v duchu som proste výskal a tešil sa, že super, ako nič lepšie snáď asi nemôže pre mňa byť. Pravidlá boli jednoduché, pokiaľ tú partiu prehrám, tak dojdem o život, pokiaľ nie, tak si ten život zachránim. Bol som čierny a proti mne nastupoval miestny šaman. Ja som ho nazval šaman Humalalu, podľa toho, ako teda oni nazývali tento náš šach. Takže E4, hral som E5 a super zahral had F3. Ja som sa teda rozhodol zahrať had C6 a teda Čakal som, či v tom druhom ťahu nezahrá šaman H5, pretože možno, že by ma chcel nejako rýchlo potrestať, ale nestalo sa, takže hralo sa niečo klasické, strelec B5, španielska. No, to mi už začalo byť trošku podozrivé, hovorím si, no kto vie, možno tu nejaký misionár už bol predo mnou a naučili ich hrať šach. Asi nejaký španielský misionár, keďže sa hrala španielska. No a ja som teda zahral jazdec F6, tak traja hadi už vyšli z diery. Neviem, dokedy to vydržím takto komentovať, namiesto jazdca hovoriť had a namiesto dámy hovoriť čaman. Asi už dlho nie. Takže malá rošáda. Pozor, oni vedeli všetky ťahy, vedeli ťahy rošádov. Jediné, čo teda mi nevysvetlovali v rámci tých pravidiel, bolo en passant, mimochodom. Ale teda boli veľmi prísni na pravidlá.
Druhý nemožný ťah v ich kmeni nielenže prehrával partiu, ale ste automaticky došli o život. No, tak to bolo dosť kruté. Ten kmeň zrovna početný nebol, tak sa to dalo vysvetliť aj tak, že buď ste sa tie šachy tam hrať naučili, alebo teda nie. No a ja som teda len dúfal, že dvakrát nevyužijem v partii nejak branie mimochodom, lebo to by ma vyšlo draho. No, tak po malej rošáde som zahral jazdec krát E4, prišlo D4 a E krát D4 a šaman zahral veža E1. Tak tu som už začal nejak ako cítiť, že fúha, tak proti mne nestojí úplne nejaký chlapec z turnaja začiatočníkov, tie jeho ťahy dávali zmysel, dokonca sa išlo podľa nejakej teórie, dáva mi jazdca do absolútnej väzby. Vôbec som netušil, aký má rating, ale je pochopiteľné, že šachová federácia FIDE ešte do tejto džungle nezavítala. Asi by to ani nemalo zmysel im prideľovať rating, pretože títo chlapci asi nad 2000 ani nenapočítajú. Takže stále sme boli ako takže, no, oťukávali sme sa. Takže aj on bol zatiaľ prekvapený. A zabudol som vám povedať, že okolo nás, keď sme zahrali dobrý ťah, tak okolo nás bol zhromaždený ten ich kmeň. A po každom dobrom ťahu sa netlieskalo, ale po každom dobrom ťahu sa spravilo, že Takže keď šaman zahral veža E1, tak to bolo, že Áno, a po mojich ťahoch tiež doteraz stále jednohlasne celý kmen spravil, že také uznanlivé. Kľudne si to urobte aj vy doma pri počítači, keď sa vám bude zdať, že potiahnem dobre. No, šaman, jazdec krát D4. Vyzerá to tak dosť hrozivo, že tam sa zobere na C6, čierny to musí nejako riešiť. No a tu som zahral ťah strelec D6. Som si spomenul na jednu pascu, ktorá funguje v španielskej. Nastalo také hrobové ticho, prvýkrát z toho kmeňa sa neozvalo na moje ťahy, že a teda všetci stíchli a prepočítavali. Čo teraz? Šaman viac menej bez otálania zahral jazdec krát C6. No a po jazdec krát C6 som zahral strelec krát H2 šach. To som vám teda ešte nepovedal, ale keď ste tam dali šach, tak tam bol taký malý človečik z toho kmeňa, ten tam mal taký bubon a ten sa tak asi na pol minúty rozbubnoval, až to tam proste hučalo a bolo to nepríjemné. Tak chcete prepočítavať a tam vám niekto totálne bubnuje až do zblbnutia. Takže strelec krát H2 šach. No a teraz máte tri možnosti. Král môže zobrať na H2, král môže ísť na F1 a král môže ísť na H1. Tak tuto si to zastavte a skúste nájsť najlepšie pokračovanie za bieleho. Tak. Keby bielý zobral král krát H2, čo sa zdá ako keby prirodzené, tak čierny má istú remízu. Pokiaľ ste toto videli, tak gratulujem. Toto na ten prepočet až také ťažké nie je. Čierny si dá šach na H4, král G1, dáma krát F2, král H2, dáma H4 šach a je tu remíza večným šachom. Takže pochopiteľne šaman nezobral na H2, pretože remízu nechcel, on ma chcel poraziť. To by bola hanba, aby tam s nejakým belochom, ktorý prišiel odkiaľ si, aby tam spravil nejakú remízu. Takže král krát H2 samozrejme remízami vyhovovala, remízami zachraňovala život. Pokiaľ ste prišli, navrhovali ťah král H1 a zlákli ste sa dáma H4, tak na prvý pohľad ste uvažovali šachovo správne. Nikto z nás nechce odísť tým kráľom do takejto väzby a dať si ho kam si na H1 a potom čeliť takým nepríjemným odťažným šachom. Akurát dobre viete, že šach má svoje výnimky a niekedy aj na prvý pohľad zlé ťahy môžu byť po nejakých prepočtoch kombinácií dobré.
No a verte alebo neverte, v tejto pozícii práve ťah král H1 je najlepšie pokračovanie za bieleho, pretože biely má v tejto situácii pokračovanie a môže zahrať veža krát E4, šach. A po D krát E4 príde prekvapenie, dáma D8 šach, čierny musí brať, biely zoberie dámu, čierny zoberie jazdca a biely dobré strelca. No a je to prechod do koncovky, ktorý je výhodnejší pre bieleho. Ja netvrdím, že biely má tú koncovku vyhratú, ale ak by ste si mohli vybrať, za koho by ste chceli hrať, tak je to lepšie hrať za bieleho a tie šance, že biely pri správnej technike a bez nejakých chýb, ak bude hrať, tak tú port partiu by mohol dotiahnuť do víťazného konca. Samozrejme, narobí sa, nie je to vôbec jednoduché, ale táto pozícia je výhodnejšia pre bieleho. Šaman si však zvolil prirodzený ťah král F1. Král F1 nasledovalo dáma H4. No tak hrozí dáma krát F2. Áno, na F2 nám hrozia maty. Tu sa šaman znova nadlho zamyslel. Čo teraz hrať? Schválne. Ak by ste napríklad hrali dáma F3, tak čierny zahrá rošádu. Tá rošáda má význam nielen čím skôr skryť kráľa, ale naozaj hrozia tam tie odťažné šachy. Pokiaľ ten jazdec šiel preč, tak by tam hrozil vždycky šach. Takže malá rošáda, najsilnejší ťah. No, skúsme si predstaviť len taký prirodzený vývinový ťah strelec E3, že s bielým to je už naozaj zle nedobre. Bielý sa z tohto proste už nevylíže. Strelec G4, nápadneme dámu s tempom, teraz asi jediné G3 a po G3 zahráme jednoducho strelec krát G3. Pokiaľ dáma ustúpi na G2, tak zahráme strelec H3 a pokiaľ po strelec krát G3 biely zobere toho strelca F krát G3, tak príde jazdec krát G3, dávame šach a doberieme dámu v ďalšom ťahu. Takže vidíme, že ten ťah dáma F3 si biely nemôže dovoliť. No, ešte môžeme trebárs rozobrať, čo by sa stalo po malej rošáde, ak by teraz neprišlo strelec E3, ale napríklad by prišlo jazdec D4, biely by proste ponáhľal s tým jazdcom sa brániť, zároveň by si ho nechcel zobrať, ale znova príde strelec G4 a po veža krát E4, D krát E4, G3, E krát F3, G krát H4 a obyčajné C6. A toto sa na prvý pohľad javí, že no tak biely sa z toho nejako dostal, ale nie je to celkom tak. Čierny v tejto pozícii to má vyhraté vďaka tomu pešiakovi na F3, ktorý tam odrezáva toho bieleho kráľa a tej dvojici strelcov, ktorí sú tam veľmi nebezpeční. Takže skúsme si len predstaviť, že biely zahrá napríklad strelec D3, príde veža A na D8, s tempom napadneme jazdca, povedzme biely sa vyvinie, ochrání si toho jazdca. Takýmto spôsobom čierny si dá druhú vežu na voľný stĺpec a po nejakom ťahu jazdec B3 príde F5. No a po F5 tú hrozbu už vidíme. Tam hrozí F4 s trvalými následkami. Ak napríklad si biely vyvinie jazdec D2 svojho jazdca, tak príde F4. No a pokiaľ biely akokoľvek ustúpi s tým strelcom, tak hrozí strelec H3 šachmat. Takže dáma F3 v tejto pozícii by bola chyba. No a tu šaman naozaj dlho rozmýšľal. Výhoda teda tohto hrania v džungli bola aj tá, že hodinky tu nemali, takže neboli ste pod žiadnym časovým tlakom. No a teraz šaman naozaj už dlho rozmýšľal, zahral strelec E3. Strelec E3. Takže, čo budeme robiť? Stále tu samozrejme hrozia tie rôzne nepríjemné odťažné šachy.
Kráľa nemáme zatiaľ v bezpečí, takže urobil som rošádu. Pozícia je samozrejme veľmi nejasná. Je pravda, že tuto má biely veľkú šancu skolabovať, pokiaľ to nezahrá presne, ale aj od čierneho sa vyžadujú veľmi presné ťahy a veľmi náročné na prepočet. Mimochodom, by ste sa čudovali, ako sa vám veľmi dobre a presne počíta, keď vám ide o život. To si niekedy vyskúšajte, dám vám adresu potom na ten kmeň alebo na nejaký iný a môžete si to sami vyskúšať. Takže, jazdec D4 po mojej malej rošáde a teraz som zahral strelec G4. Strelec G4 znova napadáme, rozvíjame si figurky, napadáme superovú dámu s tempom a chystáme takú malú pascu zároveň pre bieleho. Ak by bielý napríklad zahral v tejto pozícii F3, že to je, vyzerá ako pekne, že dáme si tam vidličky na jazdca, vidlička na strelca a z toho sa nejak v pohode vylíže, tak tu si to schválne skúste na chvíľku zastaviť a príďte s nejakými ťahmi kandidátov, alebo poviem to ešte inak. Tých ťahov tu má čierny niekoľko dobrých. Vedeli by ste nájsť ťah v tejto pozícii, ktorým by si čierny vedel nejako aktivovať ešte nejakú svoju ďalšiu figurku. Takže ten ťah, ktorým si vie čierny aktivovať figurku, vám prezradím o malú chvíľu. Iba skúsime zanalyzovať. Ak by napríklad teraz zahral ťah čierny strelec G3, tak to nie je úplne to práve orechové. Bielý si tu zoberie ľahkú figurku, získava nejaký náskok v materiálnej prevahe. Po kráľ E2, strelec krát E1, dáma krát E1, dáma krát G2. Áno, je pravda, že čierny naháňa toho bieleho kráľa, ale bielý kráľ skočí na D1. Bielý sa skrýl, v podstate vyšiel z najhoršieho a môže uplatniť svoju materiálnu prevahu. Takže toto by ťah strelec G3 by to práve riešenie nie je. Aký by sme mali ešte nejaký iný plán? Tak po ťahu F3 veľmi dobrý ťah, a ktorý ste na to prišli, je ťah F5. Pretože čierny nielenže skrýl kráľa pred chvíľkou, ale teraz môže veľmi dobre, kvalitne aktivizovať svoju vežu. V tejto pozícii, v podstate pokiaľ, skúsme si to predstaviť, pokiaľ bielý zobere svoju ľahkú, teda čierneho ľahkú figurku, tak príde čo? Čierny si dá šach na G3, kráľ odíde na F2 a teraz zobereme F krát G4 so šachom. Takže ďalšie tempo získávame a bielý kráľ nemá moc dobre ústupové polia. Po jazdec F3 príde G krát F3. No, dáma krát D5 šach. Šach si dal, dobre si hral. Čierny pekne odíde na H8. A po G krát F3 hráme C6. Dáma D4. Šach. Kráľ E2. Šach. Kráľ D1. No a vidíte sami, že tá pozícia je za čierneho vyhratá. Veža A na D8. A dávame tú dámu do väzby a v ďalšom ťahu ju zoberieme. Ak by napríklad ten biely neustúpil tu na D1, poviete si, čo by sa stalo také, keby odišiel tým kráľom na F2. No ani to by neprežil, to by prišlo dáma H3. A po nejakom ťahu strelec D3. Veža krát F3, krásne obetujeme vežu a po kráľ krát F3 môžeme dať šach. Kráľ ide na E2, dáme si ďalší šach, kráľ ide na F1, dáme si ďalší šach a po strelec F2 hráme čo? Rozhodne nemeníme na F2, ale dáme jazdcom na G3 šachmat. Takže toto sú tie bočné varianty, takže vidíte, ako sa tá partia komplikovane vyvíjala
A keď sa vrátime naspäť do našej partie, tak po ťahu strelec G4 nakoniec šaman vytiahol a vykúzlil najlepší ťah v tejto pozícii. A to je ťah jazdec F3. Takže jazdec F3 a ja som teda mal napadnutú dámu, ušiel som dámou na H5 a on si vyvinul ďalšiu figurku, jazdec B na D2. Je celkom zaujímavé, že pokiaľ by zahral jazdec C3, tak toho jazdca zobereme, B krát C3 a schválne, či vidíte v tejto pozícii dobrý ťah za čierneho. V podstate čierny môže ísť teraz v tejto situácii do výhody len jedným ťahom. Ktorým ťahom? Tak, ak ste našli ťah D4, tak ste dobrí v dvojitých hrozbách. Toto je taká netypická dvojitá hrozba, kedy potiahneme pešiakom, áno, a napádame strelca na E3 a zároveň dámou na B5. No a ak by teda biely zobral toho pešiaka na D4, tak dáma krát B5 šach, dáma D3, dáma krát D3, C krát D3, strelec krát F3, G krát F3, no a po nejakom ťahu strelec D6, čierny stojí o niečo lepšie. Pochopiteľne mohol biely skúsiť toto, ešte by sa čierny narobil, aby to vyhral, ale ak by to technicky hral správne, už tu vidíme, že H pešiak je voľný, tá koncovka by sa hrala pre čierneho oveľa, oveľa lepšie. Prišiel ťah jazdec B na D2, ani tento ťah nie je zlý, aj toto sa dalo hrať, ešte stále pozícia je nejasná. Áno, takúto pozíciu charakterizujeme ako nejasnú. Ešte to nie je úplne jasné, ako to čierny vyhrá. Strelec E5. No a šaman zahral C3. Schválne, ak by napríklad sa vrátil teraz strelec E2, čo dáva zmysel, aby tam nebola tá nepríjemná väzba, a čierny by zobral na B2, tak čo by ste teraz robili za bieleho? Čo by ste robili za bieleho? Prosím, všetko iné, len nie väža B1. Väža B1 je ťah, ktorý nám napadne v prvej chvíli, ale pozor, jazdec C3 a biela dáma je chytená. Krásne však. Takže v tejto pozícii po strelec krát B2 by tu bola ešte možnosť hrať napríklad dáma B1 a čierny nemusí ponáhľať s braním veže, môže si dať najskôr šach, jazdec G1, môže najskôr vymeniť na E2, veža krát E2, pozor, nejde král krát E2, pre jazdec C3 šach, vidlička, pardon, nie krát C3, ale jazdec C3, šach, vidlička, bereme dámu v ďalšom ťahu, takže musí prísť veža krát E2. So strelcom sa môžeme vrátiť, samozrejme dá sa aj brať vežu, ale stále máme na to čas a niekedy ten strelec má väčšiu hodnotu, pokiaľ je aktívny ako tá veža v rohu, takže strelec E5 sa zdá dobré, pokiaľ biely to pôjde nejako takto vymeniť, tak výmena a po dáma C1 môžete teraz napokon zobrať tú vežu, ale kebyže ste sa rozhodli, že aj nie a preferujete vývin, tak hráme veža A na D8. No a po nejakom ťahu SF4 teraz dobereme tú vežu na A1 a čierny stojí lepšie. Takže tu je tých variant je nesmierne veľa. Ešte tu snáď ukážem variantu namiesto tohoto ťahu dáma B1, keby hral biely jazdec krát E4, tak príde D krát E4. Jazdec G1, pozor, ten jazdec je dôležitý aj v obrane v tejto chvíli, aj keď sa vracia. Čierny zobere na E2 so šachom, dáma krát E2, dáma krát E2, jazdec krát E2, strelec krát A1, veža krát A1. F5. No a zase ideme do koncovky. Čierny má tú koncovku trochu lepšiu. Tých pešiakov je priveľa. Samozrejme znova by si to vyžadovalo kumšt v tej technike vedieť to hrať presne, ale trochu lepšie by sa táto pozícia hrala za čierneho. OK, vráťme sa do našej partie. Takže
Po strelec E5 prišlo C3. Aby sa tam zamedzili tie brania na B2. Tak, keďže to mi super nedovolil, tak som sa teraz infiltroval mojou dámou na H1 a král išiel na E2. Tak. A toto je jedna z takých úplne kľúčových kritických pozícií. Čo by ste v tejto pozícii zahrali? Kľudne si to zastavte, skúste si to dobre premyslieť, predstavte si, že ste v džungli, čas sa zastavil, máte času dosť. Potrebujete nájsť najlepšie pokračovanie. A pozor, v tejto pozícii, akokoľvek sa to zdá, že čierny už toho bieleho pritlačil, je tu len jedno, jediné pokračovanie, ktoré prináša jasnú výhodu pre čierneho. Po ostatných variantách tá pozícia stále bude nejasná a nie je to úplne, nie je úplne ideálna pre toho čierneho. Takže pokiaľ ste prišli s ťahom dáma krát G2, tak žiaľ to nie je ten najlepší ťah, pretože napríklad aj po nejakých ťahoch strelec D7, strelec krát D7, veža G1, bieli sa ubráni a pozícia je stále komplikovaná a nejasná. Otvorená pre obe strany. Je dosť možné, že bieli sa ubráni a napokon bude mať ešte problém čierny, keďže sa mu tam otvoril ten G stĺpec. Pokiaľ ste však po král E2 prišli s ťahom jazdec G3 šach, tak to je práve ten najlepší ťah. Takže šach som dal, znova vášnivé bubnovanie, hluk, F krát G3 šach, bubeník práve dobubnoval, ale dáma krát G2 šach začal bubnovať znova. No a keby ten biely král teraz odišiel na D3, tak vidíte mat druhým ťahom. Dúfam, že áno. Strelec F5 šach, jazdec E4, strelec krát E4 mat. No, tak čo má teda ten biely robiť? Nemôže ísť s kráľom na D3, tak čo inému zostáva, tak sa pustil so strelcom na F2. A teraz čo ďalej? Tak, zobral som najskôr na G3. To sa javí ako veľmi dobrá možnosť. Získavame pešiaka a zároveň vytvárame hrozbu na F2. Šaman si toho strelca ochránil ťahom veža F1. A ako by ste pokračovali teraz ďalej? Znova skúste dobre porozmýšľať, zastavte si kľudne video, nájdite nejaké ťahy kandidátov. Samozrejme v tejto pozícii to čierny už má oveľa lepšie a tých ťahov sa ponúka niekoľko. Pokiaľ ste sa rozhodli hrať ťah C6, tak ten ťah C6 je rozhodne dobrý ťah, prirodzený ťah, ale možno ešte ostrejšie a presnejšie v tejto pozícii je ťah veža F na E8. Kľudne čierny obetuje ešte aj kvalitu, pretože tento biely strelec, hoci sa javí, že je tak trošku mimo hry, nie celkom. On chráni dôležité biele polia, cez ktoré sa snaží ten biely král akosi uniknúť niekde do bezpečia. A pokiaľ my tohto strelca eliminujeme, odstránime zo šachovnice, tak ten biely král bude oveľa viac ohrozený. Takže veža F na E8, to bol môj šach. A v tejto pozícii sa to už vôbec nepáčilo šamanovi. Zdá sa mi, že aj ten bubeník buď už došiel o sily po tých všetkých šachoch, alebo bubnovať toľko po šachoch protivníka jeho vlastného šamana sa mu vôbec už nejavilo ako dobré. Takže celý ten kmeň tam stál ako zarezaný. No čo mal ten šaman hrať? Tak proste zobral. Zobral, ja som si aktivoval teda moju druhú väžu, väža krát D8 šach, no a král D3. Čo teraz? Znova čierny má asi jedinú možnosť, ako môže vytvoriť progres, to je taký pochopiteľný ťah, hráme strelec F5 šach a král ide na D4. Vyhnali sme kráľa na prechádzku, to je vždycky príjemné, ak sa vám toto takto podarí v skutočnej partii.
Zobral som na F2, šamán zobral môjho strelca, čo iné? No, ak by napríklad zahral kráľ krát D5, tak tu príde strelec E6 šach a po kráľ E5 vytvoríme matovú sieť. Tie idei matovej siete, to je inak veľmi krásne, skúste si to čo najviac niekedy tak vsugerovať a získať to do vašeho šachového arzenálu. Takže vytvorenie matovej siete v tomto prípade je veľmi pekné ťahom dáma G4. A tu hrozí potom už niekoľko rôznych šachov. Áno? Pokiaľ taký najkrajší šach je, šachmat je vlastne F6 šachmat. Takže čo teraz má vlastne ten biely hrať? Ak chce kryť ten mat na F6, tak zahrá jazdec E4, ale zase príde strelec C4 mat. Alebo aj strelec B3 mat. No a ak zahrá niečo iné v tejto pozícii, ako napríklad dáma C2, môže prísť aj strelec G3 mat. Takže nie je to také jednoduché. Po strelec krát F2 ten kráľ nemôže zobrať na D5, musíme sa vrátiť naspäť do tejto pozície a šamán správne zobral na F2. Dáma krát F2 šach. No tak teraz už biely musí zobrať na D5. A znova, idea vytvorenia tej matovej siete. Je niekedy dobré dávať šach, keď tým šachom niečo docielime, buď získame materiál, oslabíme súperovú pozíciu, vyženieme toho súperového kráľa. Ale my sme toho súperového kráľa už v podstate vyhnali dostatočne, takže teraz sa jedná skôr o to tie figurky nastaviť tak, aby sme tú matovú sieť nejako uzavreli. A najsilnejší ťah v tejto pozícii je dáma B6. Tak po dáma B6 naozaj nielenže celý kmeň bol ako zarezaný, teraz už aj ten šamán, bolo vidieť, že sa ošíva, bolo vidieť, že sa tam pohráva s dýkou, čo nebolo až také dobré znamenie pre mňa. Nevedel som, do akej miery vie znášať prehry. No ale čo teraz? Tak ten biely král by sa pravdepodobne rád skoval, však na D5 to nie je moc dobré miesto, tak sa vrátil na C4. A ja som si aktivoval svoju väžu, väža na E3. Väža na E3 má nielen zmysel v aktivácii našej väže na E3, ale hrozí strelec E6. Strelec E6 je šachmat, priatelia. A teda tá väža na D3, väža na E3 robí vynikajúcu prácičku, že ten strelec keď odíde, tak to berie ústupové pole tomu kráľovi na D3. No teraz už ťažko radiť bielemu. V tejto pozícii čo hrať? Jazdec E4 nerieši nič, to je jednoducho strata figurky. Toto už po takomto nejakom ťahu čierny nakoniec vyhrá aj na materiál, keby už inak nie. Čo iného skúsiť? Ako ťahy ako B4, aby sa tam ten biely král zašil na B3? To je nič, to je strelec E6 mat. Áno, to isté dáma A4, aktivovať niekde dámu tiež nepomáha. Proste príde strelec E6 mat. Takže po veža D3 šamán dlho rozmýšľal, nakoniec nič lepšie nenašiel ako jazdec D4. Ten jazdec sa aktivuje do centra a bráni tomu strelcovi dať mat na E6. No ale teraz som dal šach na D3. Šach na D3. Samozrejme, král musí ísť na D5 a ja to schválne na šachovnici ešte nedám a taká ľahká úloha pre vás na záver, ako dá mat čierny po ústupe kráľa na D5. Tak, verím, že to pre vás nebolo zložité, po král D5 prišlo dáma D6 šachmat. Partia sa skončila, môj život bol zachránený, všetko dobre dopadlo, šťastný happy end. Na moje milé prekvapenie šamán tú dýku skoval, prestal sa s ňou nebezpečne poihrávať a dokonca celý ten kmeň urobil proste veľmi hlasité zborové hm a potom začali spievať humalalu, humalalu, humalalu. Ja som sa teda do toho trošku aj pridal, sa mi to celkom zapáčilo. A získal som si teda, nielen teda, že som nedošiel o život, ale získal som si veľký rešpekt, úctu a na základe toho ma veľmi dobre prijali
a mohol som im takisto zvestovať vieru. Celý ten kmeň sa obrátil k Bohu. Bolo to krásne, bolo to nádherné. Vo voľných chvíľach sme hrali humalalu. Pokúšal som sa ich naučiť aj na empassant nejakým spôsobom, aby to branie mimochodom zvládli, ale nezvládli. Proste oni sa tak naučili a to branie mimochodom sa tam v tom kmeni nehráva. Aj som rozmýšľal, že ich naučím, že tam je dáma a jazdec. Ani s tým som nepochodil. Takže FIDE bude mať asi problém v tom kmeni založiť nejaký oddiel alebo tam hrať nejaký turnaj. Ale atmosféra je odteraz už veľmi priateľská, takže pokiaľ si budete chcieť urobiť nejakú dobrodružnú dovolenku a zahrať si s týmito domorodcami, veľmi vrelo vám to odporúčam.